Babička bývala s nami potom neskôršie, keď sme boli staršie, sme sa presťahovali do väčšieho bytu, tak ona potom s nami bývala. A ako to bolo? Tí deti vám chodili variť, upratovať? Teta Anka, to je tá, čo býva v Novom Meste, tá bola vždy najbližšie, vždy ochotná pomôcť, tá vždy prišla, aj v týždni dobehla. Tá nám prišla, poprala, ožehlila, navarila, poupratovala. Napríklad fantastické koláče, tvarohové bukty, pečie tušiť najlepšie dávna na svete. A keď sme boli zase staršie, zase pomáhala radami a prípravami na svadbu. Teta Gitka, tá býva v Bratislave a tá zase pomáhala liekami pre maminu, návštevou v nemocnici u nej alebo sestrou na návšteve v Liečenskom ústave. Vybavila v Bratislave, čo sa dalo a hlavne pomáhala veľmi finančne. A vy ste s tou maminou boli v kontakte ešte, alebo už? Viete čo, moc si to nepamätám. Chodili sme ju navštevovať, ale potom jej stav bol taký vážny, že už sme tam ani nechodili.